Vidieť a počuť priame svedectvá o tom, čo sa dialo v koncentračných táboroch, pôsobí na ľudí oveľa silnejšie ako čítanie článkov. Atmosféru z týchto čias zachytáva mrazivý dokument s názvom Kinderblock 66. Príbeh hovorí o 4 mužoch, ktorých ako deti odvliekli do koncentračného tábora do detského bloku číslo 66. V štúdiu Teatry sa o tom viac porozprávame s výkonným producentom tohto dokumentu Stevenom Moskovicom. Vítajte. Thank you. Takže prvá otázka logicky znie k tomu, aká bola motivácia nakrútiť mnoho rokov po vojne takýto dokument. Thanks for having me. Ďakujem za pozvanie. The motivation was, my Tá father motivácia bola, že môj otec je jeden z tých, čo prežili. And he was liberated from Buchenwald. Oslobodili ho, bol v Buchenwalde v 45. roku, čiže moja prvá cesta do Buchenwaldu, tam som zistil počas tejto cesty, že bolo tam také oddelenie len pre deti. Taký blok. Vedel som, mňa to dosť fascinovalo, vedel som, že aj deti boli v týchto táboroch, ale nevedel som, že boli oddelené, myslel som si, že boli medzi ostatnými. Ale zistiť, že boli oddelené a boli v samostatnom bloku a som si myslel, že to by mohol byť celkom dobrý, zaujímavý príbeh. Téma zobratá z väčšieho nadhľadu. Vo všeobecnosti ten príbeh je o 4 deťoch, ktorí boli v tomto tábore a ako sa zachránili. Hovoríme aj o tom, ako ich zobrali z domov, dvaja zo Slovenska, jedného z Čiech a jedného z Rumunska. A hovoríme o tom, ako ich zobrali z rodín a poslali ich do Auschwitzu-Birkenau. A v zime 44-45 ich potom poslali na ten pochod smrti do Buchenwaldu. Keď tam dorazili do Buchenwaldu, bol tam jeden český komunista, ktorý si myslel, že pre deti by bolo lepšie oddeliť ich. Takže vytvorili tento detský blok 66, aby ich zachránili. Počas tých 3 mesiacov boli tam 3 mesiace, okolo 100 dní, okolo 1000-1400 detí. A ku koncu vojny 904 z nich sa zachránilo. Kedy ste sa túto skutočnosť dozvedeli, prípadne ako to ovplyvnilo potom vaše detstvo a následný život? Well, I didn't know about Kinderblock. O tom detskom bloku som nevedel ako dieťa. Vedel som trochu o príbehu môjho otca ako dieťaťa. A musím povedať, že som mal veľmi normálne detstvo. Môj otec sa nejavil ako niekto, na koho to malo, na kom to zanechalo následky. Čiže ja ako dieťa som mal naozaj nepostihnuté detstvo. Ale keď som sa potom oboznámil s tým príbehom a pýtal som sa otázky, prečo nemáme príbuzných, prečo on nemá rodinu, žiadnych príbuzných. A to len zvýšilo moju toleranciu ako človeka, ako osobnosť. Aké posolstvo má priniesť tento film? Čo má povedať dnešným ľuďom mnoho desiatok rokov po skončení vojny, po tom, čo sa tieto udalosti stali? Čo je jeho cieľom? Myslím si, že zámerom je učiť toleranciu deťom, aby sme zabránili niečomu takémuto v budúcnosti, aby sa to zopakovalo. A takisto ukázať, že aj napriek najnepriaznivejším podmienkám a zverstvám ešte stále tá nádej vždy existovala. Aj zverstva, ktoré ľudia voči druhým ľuďom, stále tu existuje nádej. Vy ste sa rozhodli tento dokument premietať na niektorých školách. Mám tu napísané, že napríklad Gymnázium Metodova v Bratislave a v spolupráci s občianskym združením Studium Plus. Prečo práve takouto formou, premietaním? Plánujete prípadne nejakú spoluprácu aj ďalej v budúcnosti?
I chose Studio Plus Vybral som si Studio Plus, Study Plus, because this is občianske the second združenie, time the pretože film's been shown in Slovakia. The first toto je time druhýkrát, it čo was sme shown premietali in ten film na Sobranca, Slovensku. Prvýkrát to bolo v which is the town my Sobranciach, father's from. čo je rodné mesto môjho otca. There was a history teacher in Tam bol Sobranca, učiteľ dejepisu v Denisa Sobranciach, Denisa Berňanská. and she was doing A research ona on the internet robila about nejaký Jews, výskum na Jewish- internete o Jewish Židoch, community in Sobranca before the war. židovskej komunite v She found my Sobranciach pred father vojnou. and she began, Našla môjho a otca conversation. a začala s So ním when we komunikovať. sent her the film, Takže she keď was sme jej interested poslali tento in film, screening tak the film for her mala students. záujem ho So she premietnúť invited svojim us. žiakom. Tak So nás last year pozvala. we went. Minulý rok sme prišli. Sme boli teda v Sobranciach. The people at Study Plus found out A about ľudia this, Štúdium Plus and because of sa o their tomto program dozvedeli to a send, pretože ich program je Slovak students posielať to, slovenských študentov Auschwitz. na návštevu do They Auschwitzu, thought that it would be a tak good si mysleli, že by to bola dobrá to show this kombinácia ukázať tento film talk, maybe the students can a meet, some možno survivors, by sa and then mohli take them to študenti Auschwitz. stretnúť niektorými ľuďmi, ktorí prežili a aj by mohli navštíviť I think it was Auschwitz. very successful. A myslím si, že toto bol And, veľmi I'd úspešný like to projekt a have rád more by som cooperation in the future. prehlbil túto spoluprácu aj do budúcnosti. Čo hovoríte na tú myšlienku práve Štúdia Plus organizovať akési školské zájazdy, povedzme do Osvienčimu alebo do ďalších koncentračných táborov, aby deti a študenti videli na vlastné oči, čo sa tam udialo. Je to podľa vás dobrý spôsob, ako vychovávať? I think it's a very good method. Ja si myslím, že to je veľmi dobrý spôsob, But you have to be careful. The children have ale to be the right treba age. byť opatrný. Tí študenti musia mať ten správny vek, I think maybe ten from the hodný age vek. of 13 or Myslím 14 si and older, 13, 14 a they starší. can hej. understand what really Potom už happened. viacej vedia porozumieť tomu, čo sa stalo. When they're younger, Keď sú you can't talk mladšie about the deti, atrocities, môžete so hovoriť maybe o tých they don't have the zverstvách, true understanding hej, of, ale oni how si terrible možno it was. môžu si pod tým predstavať rôzne veci a nemusí to byť až tak And I najhodnejšie think v it's tom a good veku. model Myslím si, for, že je to for dobrý other model countries, aj pre especially iné in Europe, krajiny, hlavne v where Európe, some of this hatred still kde exists. ešte stále tieto nenávistné pocity It's a good model for these pretrvávajú countries to do a je as to well. dobrý model pre tieto krajiny. A ako by ste zhodnotili tie reakcie slovenských študentov, s ktorými ste sa stretli? Bolo to niečo, čo sa dalo predvídať, alebo boli aj situácie, ktoré vás prekvapili? Was it something in line with what you expected, or did some of them take you by surprise? I think the responses, Myslím si, že Or tie what I reakcie expected. boli viac menej to, čo som očakával. they had a lot of questions Mali veľa otázok about, well, how we o found tom, the že survivors, what ako they sme were like zistili tých, čo sa in zachránili, person, how we got them to ako talk sme about ich their primeli k experiences, tomu, aby hovorili o what svojich my emotions zážitkoch, were. aké boli making the moje film. pocity, keď som vyrábal tento These film. questions are Toto very sú similar to questions I get otázky in the veľmi United podobné, States ktoré dostanem od when I show študentov the v Spojených film. štátoch, keď tam When I've ukazujem shown tento the film film, in Germany, alebo keď ukazujem v Nemecku, in Croatia. Chorvátsku. I think when children see this, they're all Myslím si, že thinking keď along the same deti, lines. mladí ľudia vidia takýto film, And I viac think menej they can rovnako relate because reagujú they're a close in vedia age si to k the tomu age these vytvoriť boys were vzťah k tomu, lebo majú podobný during vek, this ako time. mali So tí chlapci v tom what's čase. very surprising A to čo me je when we first prekvapujúce, began to čo show bolo was pre that, mňa prekvapujúce, keď usually začali tie students premietania. Väčšinou 14 to študenti 18, v tom veku you od bring them 14 do together, 18, maybe 100, možno 200. 100, 200 študentov, There's a lot of talking, there's Hej. texting going on. posielajú si SMS-ky, they don't pay rozprávajú, hej, vyrušujú, nedávajú pozor. Everywhere we've shown the A film, všade, kde sme tento film complete ukázali, silence. úplne ticho. They're focused, they pay Boli attention. absolútne zameraní na afterwards to, they čo ask pozerajú. A questions potom that sa are, pýtali very otázky, intelligent. ktoré boli veľmi, veľmi inteligentné. Teraz sa spýtam, ako tí študenti, aké boli vaše pocity pri nakrúcaní toho dokumentu? Čo ste zistili, čo ste cítili, čo sa vám podarilo dostať do toho dokumentu? It's a complicated question. I think that when I started to make this film, I didn't realize how Myslím difficult si, že it keď was som going to be. začal, som si určite neuvedomoval, A aké lot of náročné travel, to a lot bude. of research Veľa involved. cestovania, veľa rešeršu bolo potrebného. 5 languages are spoken in the film. Vo filme sa hovorí 5 jazykmi. And I think for myself, A I think myslím si, for že me it was something I pre had mňa to do. osobne I to felt bolo it niečo, was, čo som
potreboval urobiť, som pociťoval potrebu, že to musím urobiť. Som pociťoval zodpovednosť, že musím niečo takéto spraviť, lebo o 10-15 rokov už títo ľudia, ktorí prežili, už zomrú. Takže nebudem mať nikoho, kto bude môcť tento príbeh vyrozprávať. A prostredníctvom tohto filmu, na základe mojej životnej, osobnej skúsenosti, môžem pokračovať v rozprávaní tohto príbehu aj ďalej. Otázka, ktorá je trošku iným smerom, ale dá sa tento dokument niekde pozrieť? Možno sú ľudia, ktorí by si ho chceli pozrieť mimo školskej oblasti, možno to nie sú študenti. Je prístupný na nejakom nosiči alebo na nejakej internetovej stránke? Dá sa jednoducho voľne pozrieť? Okay. Yes, there are DVDs available. Existujú DVDčka, right samozrejme, now momentálne len v angličtine alebo v tom pôvodne jazyku s titulkami. Momentálne pracujeme na titulkoch pre mnoho jazykov. Existuje web stránka kinderblock66.com, kde ľudia nájdú viac informácie. Je tam e-mail, môžu mi poslať e-mail, osobne odpoviem a môžeme im poslať tento film. Ale dúfame, že ten film bude aj k dispozícii na predaj na Slovensku. Hovorí Steven Moskowitz. Ďakujeme pekne za návštevu štúdiu. Thank you for having me.